Vítam vás na tomto mieste a dovolte mi, aby som sa k vám prihovorila. A ja verím, že tieto vlastnosti budeme aj naďalej rozvíjať. Dámy a páni, a máme tu posledné obdobie v doterajšej histórii našej školy. Obdobie, keď sa Pakistanka Malala Yousafzai stala najmladšou držiteľkou Nobelovej ceny za mier za svoju prácu na podporu vzdelania pre dievčatá. Spojené kráľovstvo hlasovalo za vystúpenie z Európskej únie Brexit. V roku 2016 bola podpísaná Parížska dohoda o zmene klímy, ktorá si kladie za cieľ obmedziť globálne otepľovanie. V Thajsku sa konala záchranná operácia, kde bolo zachránených 12 chlapcov a ich futbalový tréner, ktorí uviazli v jaskyni. V roku 2019 bola zvolená za novú prezidentku Slovenskej republiky Zuzana Čaputová, ktorá sa stala prvou ženou v tejto pozícii. Katedrálu Notre Dame v Paríži zachvátil požiar. A človek zároveň pristál na odvrátenej strane mesiaca. Píše sa rok 2020 a aj Slovensko čelí vážnym problémom so zdravotným systémom počas pandémie COVID-19. Táto pandémia ovplyvnila celý svet, spôsobila obrovské zdravotné a ekonomické problémy. Na vzostupe je technológia 5G, ktorá priniesla revolúciu v oblasti komunikácií a pripojení. Rover NASA Perseverance pristál na Marse, čo prinieslo nové údaje o červenej planéte. Revolúciu vo finančnom svete priniesol Bitcoin, čo malo za následok prudký nárast popularity kryptomien. Významné vedecké objavy v oblasti kvantovej fyziky, ktoré otvorili nové možnosti pre technológie, sa síce neudiali na GT12, ale ani tu život nezastal. Poďme sa spoločne pozrieť, čo sa zmenilo za posledných 10 rokov. Kedy si školský rok začínal alebo končil plaveckým výcvikom. Teraz je to team building pre našich prvákov. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life. Ešte v tom istom mesiaci stihnú naši primáni a sekundáni školu v prírode. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. Imatrikulácia prvákov veľkých aj malých je súčasťou začiatku školského roka. Študenti vždy prekvapia programom a zabavia sa. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it. Európsky deň jazykov má svoju tradičnú akciu aj u nás. And then we start to dance, and now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Halloween či karneval pre malých či veľkých učiť sa dá aj v maske. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Stále na škole funguje Červený kríž, rovesnícky klub, žiaci súťažia vo volejbale a florbale. No súťažia aj v šachu či v skladaní Rubikovej kocky na čas. V novembri si pripomíname Deň študentstva. December je u nás tradičný na akcie Mikuláš a Vianočná burza, ktoré má pod palcom študentská firma a nesmie chýbať Vianočná akadémia, ktorú pripravuje školský parlament, aby sme si spríjemnili chvíle konca starého roka. Deň otvorených dverí na GT12, lyžiarsky výchovno-vzdelávací výcvik, porady, to všetko stále pretrváva. Podobne ako noc literatúry alebo čítajme si. When you're low and your knees can't rise, you feel helpless and you're looking to the sky. Deň učiteľov, kde získa cenu Ámos Zanietený učiteľ, nám vždy spríjemní školská kapela, ktorá sa vie spojiť so speváckym zborom Golden Vocals.
'Cause Okrem workshopov beží u nás DOFE a každoročne sa koná aj nejaká netradičná expedícia či exkurzia do zaujímavej destinácie. Calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo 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 wo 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 wo. I see this fine girl from my party, she wear yellow. Every other girl they do too much, but this girl mellow. Now in my fine situation, I go use they tell I'm mellow. Finally I find way to talk to the girl, but she ain't no one follow. Who you gonna follow? A ako vyzerá škola dnes? Je iná, je vynovená, je modernejšia, ide s dobou a napreduje. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you, baby. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. But I don't need no money. You ain't more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the beat just take control. I don't need no money. You ain't more than diamond, more than gold. As long as I give them. Koniec roka už tradične patrí oceňovaniu študentov na GT12, ktorých nie je málo. Zapájajú sa do olympiád, literárnych, výtvarných, športových súťaží. Debatujú, robia zbierky, vydávajú časopis, darujú krv, podnikajú, programujú, spievajú, tancujú, proste reprezentujú nás všade, kde sa dá. No ani učitelia nie sú málo akční, ak treba nových kolegov privítať, alebo sa s nejakým rozlúčiť. Vždy je o zábavu postarané. No a tak ako team building funguje na začiatku roka pre nových študentov, tak aj pre učiteľov, slúži na upevnenie ducha školy GT12. But I gave it up. It was a crush. Now I might have wanna said too much, but that's all it was. So I gave it up. I live my day